Pesnička pod názvom Promájovanku rozoznela amfiteáter Holíckeho domu kultúry v úvode programu tohtoročného 13. ročníka Medzinárodného festivalu z oboch brehú Moravy. Tradičná prehliadka dychových hudieb, ako každoročne v poslednú augustovú nedeľu, spríjemnila jej návštevníkom sviatočné popoludnie. V mene mesta Holíč, ktoré podujatie finančne podporilo, prišiel pozdraviť prítomných primátor Zdenko Čambal. Spolu s dvojicou sponzorov sa následne ujal milej povinnosti. Na cestu k poslucháčom slávnostne vyprevadili nový DVD nosič, nazvaný Májovanka z Holíča a jej hostia. Tak áno, my sa vždy slážime tým poslucháčom trošku niečo priniesť aj takto domov, aby si mohli v kľude počúvnuť alebo aj vidieť v televízore. A preto sme sa rozhodli už pro naše tretie DVDčko, ktoré sme vlastne natočili v krásnom prostredí vinného sklepu a myslím, že aj s vynikajúcou atmosférou, vynikajúcimi hostiami, ktorí boli prítomní, a vyberali sme ich vlastne podľa toho, že majú čo kapele povedať, aj s nami spolupracovali, aj spolupracujú. Vo svojom vystúpení Májovanka so solistami Petrom Solárikom, Henrietou Palkovičovou a Jarmilou Solárikovou rozdala za náruč pesničiek z doterajších 5 albumov i čerstvo vydaného DVD nosiča. Okrem iných potešila návštevníkov valčíkom Naša spomínka z autorskej dielne Petra Solárika i Polkou 50, ktorú kapelník Májovanky dostal k svojmu jubileu od známeho textára a skladateľa Miroslava Iršu Záhorského. Vo vyše 5-hodinovom programe sa viac ako 800 návštevníkom predstavili dve domáce kapely a tri dýchové hudby spoza rieky Moravy. Na pódium ich postupne pozval Ľudomil Kuba, ktorý programom už tradične sprevádzal od moderátorského mikrofónu. Zahrať a zaspievať, okrem Májovanky, prišli Záhorienka zo Stupavy, Túfaranka zo Šakvíc a tiež Krajanka z Prahy a Dubňanka z Dolných Dubňan, ktoré na tomto festivale v Holíči vystúpili poprvýkrát. To tílko sošky, ty štíhle nožky, rozsvitné jedné, dále ku češky, ten hová vodu, ta jiskra angu, a ještě něco víc, se nám se říct. Kdo se vám podívá, festivalu z oboch brehú Moravy už neodmysliteľne patrí ľudový rozprávač Franta Uher z Lanžhota. Chvíle medzi vystúpeniami jednotlivých dychoviek popredkával množstvom vtipov a dobrú náladu umocnil svojským humorom. Ja, tak samozrejme za tých 30 rokov, co už toto dělám, takovéto povolání samozrejme také, ale hlavne koníček, tak mne už nic iného nezbývá, než teda vnímať ten svet okolo, a samozrejme je to trošku také práca, aby človek sa pripravil a reagoval na tie současné veci, dajme tomu něco aj z tej našej politiky, ze života. No a samozrejme, když niekto řekne niekde dobrý fór, tak ja sa ho snažím spracovať a nejako zapasovať do toho mojho vyprávění, aby hlavne sa pobavili diváci, a to je pro mňa to najdůležitější. Já jsem vždycky strašně moc rád, že se podaří tady dát dohromady skvělou partiu muzikantů, kteří to tady prožívají opravdu z obou brehů Moravy, protože já samozřejmě jezdím po té celé naší republice, po slovenské, po české, po Moravě, a všude chválím, jak je u nás výborně. A já si myslím, že ty diváci a posluchači, kteří k nám dojdou z různých koutů naší republiky, jestli z Čech, ze Slovenska, z Moravy, takže se tady mají dobře a že si to tady opravdu užívají. Tohtoročný festival z oboch brehú Moravy potešil milovníkov dýchovej hudby už po 13. krát.
Zakladateľovi tohto podujatia Petrovi Solárikovi sa týmto podujatím u nás podarilo oživiť a udržať záujem o ľudové pesničky i tradičné dychové kapely. Myslím si, že poslucháči chodia, tento žáner je celkom u nás stále populárny a má čo ľuďom povedať a to je dobré, pretože prídu si aj na nové kapely, ktoré vlastne ešte u nás nehrali, ako treba tu Krajanka, je tu Dubňanka, takže myslím, že stále môžu poslucháči aj vidieť niečo nové, ktoré tu ešte nezažili. Tak samozrejme, všetko to je o tom, že pokiaľ chcú ľudia a prídu a bude o to záujem, tak budeme pokračovať, pretože keby sme nemali komu hrať, je zbytočné zohnať financie na tú akciu, keď to neosloví ľudí. Preto tento náš festival sa z veľkej časti musí zafinancovať sám a potom môžu aj nám prispieť trošku, čo nám prispievajú naši sponzori a priatelia a vtedy tá akcia potom má význam a ja si myslím, že keď bude taká účasť a atmosféra, jaká je tu dnes, tak si myslím, že to bude pokračovať.